Byt v centre mesta. Takže žiadne okolie, nič. Jednoducho Nitra. Presne, aby som to mal rýchlo do práce, aby som to mal rýchlo všade do centra. Je pre mnohých mladých ľudí. A mal by byť aký ten byt? A hlavne veľký, aby tam bolo miesto, kde dať svoje veci. 3 izby. 3 izbový najlepší prípad. Ideálnym domovom. A potrebujem už len tú cenu. Tak okolo 145 až 150. Premiérové nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.